Roman, dobre, ne? Počúvaj, Romy, to je veď... A na neho. To ani nevidí. A ty si sa sem. Skúšaj. Hento. To je neskladný, prosím ťa. Neviem, či Gonka. A fotím, vieš? Či prírodu alebo stromy a najviac si hafokým hamaračná. Fox bol najdrahší. Ale to... Po tej miere... Môžem ochotať. Musíš jej dať na zem. A to si odkúcha a potom to zase. No, tu máme druhý. Máme ho predhrievať z tejto strany. Alebo tuto. Takže do ňa môže ísť zas. Pohodička. Ti dám dobrá. Dobrá je, rozumieš, v závodnej kuchyni môžeš byť dobrá je, no. Dobrá. Výborná. No. Vynikajúca. Tak, že... A ja už som len čisto kával, triesky robila všetko. Od malička, mňa to baví. S týmto všetkým? Asi, hej, alebo to tu necháme. Tu máš kámo, kafičko. Urobil som ti dnesku. Jožko, čo? Teraz sa na to vykašli, poď si dať. Ideme zobrať aj nejaké vínko. My sme to zaslajstrovali. Ja pýtali slajstre a dobre mi môže poď vnútra a vypýtali nejaký ten, ktorý vám dodám.